Ahojte, som šťastná, že som počas týchto dní mohla osvietiť cestu umeleckou tvorbou mnohým z vás cez konzultácie, cez webinár a už iba dnes, naozaj posledný deň, si môžete pozrieť tento webinár zo záznamu a vidieť, ako sa viete aj vy zlepšiť vo svojej maľbe a byť šťastný, plniť si svoje sny cez tvorbu. Pokiaľ ťa to volá, stále platí aj balíček, že ešte stihnem spraviť posledné konzultácie a v pondelok začínam v mentoringovom programe s 3 úžasnými ženami, ktoré sa prihlásili a ďalšia bude pokračovať tam, kde začala jej dcéra, takže teším sa na každú z vás, ktorá sa odhodlá plniť si svoje sny, ktorú volá túžba a naozaj počúvne toto volanie svojho srdca. Ak si ešte tu a ešte to chceš využiť, tak naozaj už posledná šanca, daj mi vedieť do komentára. Ahojky, požehnaný deň.